Dámy a páni, dovoľte, aby som vás informoval o výsledkoch dnešného rokovania vlády a o zásadných bodoch, ktoré sme dnes preberali, pretože mám taký pocit, ako by sme posledné dni sa venovali kadečomu inému a zabudli, že tu sa aj pracuje a tu sa robí aj veľa opatrení, ktoré majú posúvať Slovensko dopredu a preto som využil túto príležitosť, aby som vám osobne mohol zreferovať priebeh a opatrenia, ktoré boli prijaté na dnešnom rokovaní vlády. Na úvod možno jedna prekvapivá, ale zásadná informácia. Na základe posledných analýz a prognóz hospodárskeho vývoja Slovenskej republiky, ktoré sú dokonca optimistickejšie za tretí kvartál, ako sa predpokladalo, a po zvážení všetkých okolností sme sa dnes na vláde aj spolu s pánom podpredsedom vlády a ministrom financií zhodli na tom, že Slovensko môže byť ambicioznejšie pri tvorbe budúcoročného štátneho rozpočtu a dohodli sme sa, že dnes o 13:00 počas rokovania výboru pre financie v Národnej rade Slovenskej republiky pán podpredseda vlády a minister financií predloží taký pozmeňujúci návrh, ktorý zabezpečí, že vláda na rokovanie pléna Národnej rady Slovenskej republiky predloží prvýkrát historicky vyrovnaný štátny rozpočet. To znamená, deficit na rok 2019 bude 0,0 a Slovensko tak prvýkrát v histórii neminie viac, ako dosiahne na svojich príjmoch. Ešte raz, meníme náš cieľ, ktorý bol stanovený na deficit minus 0,1 HDP a ideme do Národnej rady na rokovanie pléna s vyrovnaným rozpočtom. Je to veľká chvíľa pre Slovensko, je to skôr, ako sme predpokladali v programovom vyhlásení vlády, dovoluje nám to rozvoj ekonomiky a úpravy, ktoré budú vykonané v štátnom rozpočte, nebudú na úkor z žiadnych z priorít konkrétnych rezortov. Všetky politiky, všetky návrhy na rok 2019 budú môcť byť financované a aj napriek tomu budeme schopní prvýkrát hospodáriť s nulovým deficitom. A pevne verím, že to ocenia tak odborná verejnosť, ako aj občania a budúce generácie, pretože budúcim rokom prestaneme generovať dlhy pre nasledujúce generácie. Predtým, ako sa dostanem ešte k ďalším zásadným bodom rokovania tejto vlády, mi dovolte, aby som sa vrátil ako predseda vlády k včerajším udalostiam, ktoré sa týkali pani ministerky Kalavskej. Chcem jasne a otvorene povedať z tohto miesta, že pani ministerka má moju plnú podporu a stojím za jej konaním. Na druhej strane ste reakciou SAS mohli presne vidieť v priamom prenose, ako funguje antisociálna strana, ktorá je schopná ministerku, ktorá v prvom rade chráni pacientov a občanov tejto krajiny, navrhnúť na odvolanie, respektíve vyzvať na odstúpenie, dokonca za to, že chráni pacientov a ťažko chorých ľudí na Slovensku, podávajú na ňu trestné oznámenie. Vážení, tých 60 alebo 70 miliónov eur, o ktorých hovorila SAS, by nedopadlo tak, že by ich niekto ušetril, ale tých 60-70 miliónov eur by vzhľadom na správanie sa našich farmaceutických spoločností museli zaplatiť všetci chorí ľudia v tejto krajine, ktorí lieky potrebujú. A ja nikdy nedopustím, aby sme sa na občanov Slovenskej republiky pozerali cez čísla, cez excelovské tabulky alebo cez nejaké percentá štatistiky. Za každým jedným človekom treba hľadať nejaký príbeh a častokrát ťažký osud. A argument, že asi tisícke pacientov by sa zvýšili doplatky o viac ako 100 eur. Prosím vás, to je nehorázne. Každý jeden občan je pre nás dôležitý a nie tisícka, 10 tisíc alebo 100 tisíc ľudí. Preto prosím, ešte raz, pani ministerka Kalavská sa rozhodla správne, má moju plnú dôveru, vyjadrenia SAS naozaj považujem za naozaj hlúpe vyjadrenia, ktoré hraničia až s vysokou neodbornosťou a dokonca si myslím, že sú to vyjadrenia, ktoré jasne potvrdzujú, ako rozmýšľa táto strana a ľudia nech si urobia veľmi jasný obraz, čo ich čaká v prípade, že táto strana by mala byť súčasťou budúcej vlády. Budú zrušené všetky sociálne opatrenia, ktoré sú dnes v našej spoločnosti prijaté, respektíve bude sa riadiť heslom, že trh všetko vyrieši a vy sa ľudia starajte chudáci o seba, ako viete, štát vám nepomôže. Toto ja nikdy nepripustím a preto sa musíme vysporiadať s týmito problémami iným spôsobom. Na Slovensku míňame na lieky 1,3 miliardy eur ročne.
A preto sa budeme musieť pozrieť na to, akým spôsobom naše farmafirmy predávajú štátu tieto lieky. Prečo nie sú ochotné aj napriek mojej výzve, ktorú som im minulý týždeň dal, zľavniť zo svojich cien, aj napriek tomu, že majú obrovské marže, ktoré sa nevedia vyrovnať žiadnemu priemyselnému odvetviu. Nie, neurobili tak. Naďalej trvajú na týchto cenách a preto my nepôjdeme prenášať túto ťarchu na pacienta, na chudáka, chorého človeka. My budeme hľadať spôsob, ako sa vysporiadať s farmaceutickými firmami, ktoré ročne vyčerpajú z našich peňazí 1,3 miliardy eur. A neviem, či tu vôbec platia nejaké dane alebo zamestnávajú tisícky ľudí, tak ako to robia iné firmy v priemysle a v iných odvetviach. Takže tam sa my musíme pozrieť a nie podávať trestné oznámenie na ministerku, ktorá nemá nič iné na úlohe od rána do večera, len sa starať o pacientov Slovenskej republiky a každý deň vylepšovať zdravotníctvo v tejto krajine. Toľko komentár ku včeru, aby bolo všetkým jasné, že pani ministerka robí dobrú a skvelú robotu. A je to, myslím, v jednotlivých regiónoch Slovenska aj pomaly vidieť. Dovoľte teda, aby som sa vrátil naspäť ešte k rokovaniu vlády. Evidujeme veľmi urgentný stav na trhu práce. Je to téma, ktorú neotváram prvýkrát, ale priemysel má vážne problémy obsadiť voľné pracovné miesta. A vláda nechcela pristúpiť k prijatiu opatrení len jednostranne. Ako iste viete, zasadala špeciálna skupina vybraných ministrov spolu so zamestnávateľmi, kde sme identifikovali problém, kde sme počas predchádzajúcich týždňov hľadali riešenie s jednotlivými ministrami a dnes vláda na stôl konkrétne riešenie dala. Je to zjednodušenie dovozu pracovnej sily zo zahraničia. Je to riadený dovoz ľudí. Presne tých, ktorých potrebujeme, presne z krajín, z ktorých chceme, presne s kvalifikáciou, ktorú od nich potrebujeme. To znamená úplne riadená a pod kontrolou, vážnou kontrolou riadená migrácia pracovnej síly, ktorú naše firmy potrebujú a ktorú sami tu na Slovensku chceme. Na druhej strane sme ale vnímali, že je dôležité zaoberať sa stále rezervami, ktoré na Slovensku máme a museli sme začať veľmi otvorene hovoriť o marginalizovaných skupinách. To znamená o dlhodobo nezamestnaných ľudí, ktorí nechcú robiť, alebo aj ľudí, ktorí aj z titulu niekedy inej farby pleti zamestnávateľa nechceli príjmať do zamestnania, čo mňa osobne veľmi mrzí, ak by sme sa takýmto spôsobom mali správať k niekomu len z titulu toho, k akej národnosti alebo farby pleti patrí. A preto sme naraz v jeden deň prijali balík opatrení aj pre zjednodušenie dovozu pracovnej sily, ale prijali sme aj zásadné uznesenie, ktoré sa týka opatrení na posilnenie uplatnenia marginalizovaných skupín na trhu práce. Nehovoríme len o Rómoch, hovoríme o všetkých znevýhodnených skupinách ľudí, ktorí si dnes prácu nehľadajú, alebo si ju nechcú hľadať, alebo ich doteraz zamestnávateľia prijímať nechceli. A možno sa dotknem pár takých vecí, ktoré sme uložili jednotlivým ministrom. Okrem toho, že sa má podpredseda vlády pre investície a informatizáciu zaoberať negociáciou nového finančného rámca z európskych peňazí na účely financovania takej podpory zamestnávania, sa ukladá ministrovi práce, aby pripravil ďalšie zmeny týkajúce sa úpravy poskytovania pomoci hmotnej núdzi, tak aby ten, kto sa zamestná, nepocítil hneď okamžite seky v určitých dávkach, ktoré dostáva, vlastne zistí, že ten rozdiel medzi jeho príjmom a dávkami je taký minimálny, že nakoniec pre prácu sa nerozhodne. Zároveň pán minister aj na základe tohto materiálu už včera predložil prvú pilotnú schému, pilotný projekt, kde chceme motivovať veľké podniky, ktoré zamestnajú viac ako 50 Rómov, aby boli sanované určitými finančnými výhodami, aby sme im pokryli časť týchto nákladov a aby táto masa ľudí naozaj ukazovala v tých komunitách, kde títo ľudia žijú, že dá sa žiť aj inak, že získať prácu a pracovať sa oplatí a že môžu mať lepší život. Veľa si o toho sľubujeme a ak tieto firmy prelomia tú doterajšiu bariéru neochoty zamestnávania marginalizovaných skupín, môžeme sa pohnúť dopredu. Zároveň musím oznámiť, že pre zamestnávanie týchto ľudí je dôležité dať im prácu, ale mladým ľuďom aj vzdelanie. A preto vláda požiadala pani ministerku školstva, aby najneskôr do septembra budúceho roku pripravila zákon, ktorým sa ustanoví od 1. septembra 2020 povinná predškolská výchova pre všetky deti jeden rok pred začatím povinnej školskej dochádzky, to znamená pre všetky. Prečo až od 1.9.2020? Aby mali samosprávy a všetci tí, ktorí sú zriadovateľmi materských škôlok, dostatočný čas, aby využili aj eurofondy a ďalšie dotačné schémy, ktoré štát má, a vytvorili dodatočné kapacity v materských školách tak, aby sme mohli naplniť toto pravidlo,
ktoré sa osvedčilo v iných vyspelých krajinách a dáva nám dobrú záruku, že dieťa, ktoré navštívi aspoň rok predtým materskú školu, má absolútne zjednodušený nástup do prvého ročníka základnej školy. Zároveň sa budeme venovať aj tomu, aby žiaci zo špeciálnych škôl, a vy viete, že dnes je veľké množstvo študentov umiestňovaných do špeciálnych škôl, aby mali možnosť ísť na strednú odbornú školu, aby neboli vylúčení len z toho titulu, že ako mladí boli absolventi špeciálnej školy a viac ako by nemali svoju budúcnosť. Pán minister spravodlivosti bude pokračovať v poskytovaní pomoci tým, ktorí sa potrebujú dostať z tých exekučných špirál, v ktorých sa nachádzajú a kde sa im neoplatí pracovať, lebo okamžite im exekútor siahne na ich mzdu a tak ďalej. Konkrétni rezortní ministri tu majú v uznesení kopec úloh, ktoré si myslíme, že môžu pomôcť motivovať tých ľudí, ktorí dnes nepracujú, aby konečne pracovať išli a my urobíme všetko preto, aby sme im takéto podmienky vytvorili. Zároveň chcem oceniť postup, akým sme prijali opatrenie na zjednodušenie dovozu pracovnej sily. Tak si ja predstavujem vládnutie. To znamená, identifikujeme problém, popíšeme, kde sú jeho najväčšie problémy, zároveň nájdeme tých, ktorí tento problém majú riešiť a v krátkej dobe niekoľkých týždňov alebo mesiacov doručíme výsledok reálny, ktorý je dnes na stole. V prípade dovozu pracovnej sily je tá situácia tak urgentná, že sme zároveň rozhodli, že požiadame Národnú radu, aby návrh tohto zákona prerokovala v skrátenom legislatívnom konaní, to znamená, aby na tejto schôdzi prešiel zákon prvým aj druhým čítaním a opatrenia na zrýchlenie dovozu pracovnej sily mohli platiť už od januára 2019. Opakujem, nejde o nič nové, čo by už dávno neplatilo v okolitých krajinách. Slovensko naopak je neatraktívne, respektíve trpí, že národná úprava je podstatne komplikovanejšia ako v Čechách, Poľsku, Maďarsku a v iných krajinách Slovensku, kde majú podstatne jednoduchšie firmy doviesť si ľudí, ktorých potrebujú. Takže toto sú asi tie najzákladnejšie momenty z dnešného rokovania vlády. Samozrejme, jednotliví ministri vás budú informovať ešte o ďalších opatreniach, ale zásadné veci som si dovolil vás informovať osobne, pretože sú to veci, ktoré nie sú každodenné a sú to opatrenia, ktoré naozaj si vyžaduje aktuálna situácia a ktoré musíme bez ohľadu na čas a okolnosti riešiť. A opakujem, vláda pracuje, rieši problémy a nevenuje sa len nejakým kauzám a hrabaniu sa v minulosti. My sa musíme pozerať dopredu a pokiaľ ja budem na čele tejto vlády, tak z tohto dynamického pracovného tempa vlády Slovenskej republiky necúvnem ani o krok. Ďakujem. Nech sa páči otázky ako prvá teatri. Dobrý deň, Krinovič, televízia teatri. Pán premiér, chcel by som sa spýtať dnes pred rokovaním vlády. Pán minister zahraničných vecí, pán Lajčák sa vyjadril, a teda Slovensko, zjednodušene poviem, odmietne pakt OSN, zváži svoje odstúpenie. Boli ste prekvapení na začiatku, rozprávali ste sa o tom, aký je teda ten aktuálny váš postoj a nehrozí naozaj to, že pán Lajčák odíde? Dovolte mi možno to povedať trochu zoširšia. Vždy bolo ako si výhodou a doménou slovenskej zahraničnej politiky, že v nej prevládal široký konsenzus. Pri zásadných zahranično-politických otázkach na Slovensku vládol konsenzus a zo zásadných zahranično-politických otázok sa nerobil súboj alebo predmet politického boja. Preto by som si aj ja veľmi želal, aby sa podarilo aj v tejto otázke nájsť široký politický konsenzus, pretože potvrdzujem, áno, Slovenská republika má výhrady k textu tohto paktu. Má výhrady, tlmočili ich aj predsedovia politických strán a tlmočili ich aj sám pán minister Lajčák a preto si sľubujem od zajtrajšieho stretnutia v parlamente na príslušnom výbore, že sa možno podarí nájsť celopolitický konsenzus, akým spôsobom Slovenská republika tieto výhrady, ktoré k Marakešskému protokolu má jasne všetkým dať najavo. Počkajme si na rokovanie tohto výboru, či sa bude dariť alebo nebude sa dariť nájsť jednotná pozícia. Keď nie, samozrejme rozhodnutie budeme musieť prijať, lebo je to naša kompetencia. A potom, čo sa bude diať, to všetko sú zatiaľ hypotetické otázky, ale áno, táto informácia ma prekvapila, pretože dovčera večera pán minister signalizoval, že zatiaľ tá situácia je v súlade aj s jeho videním sveta. Nech sa páči, Denigen. Miro, Denigen, ja by som nadviazal na kolegu. Chcel som sa spýtať, či teda pán minister uložil ako ultimátum na vláde, či vám to takto povedal, to je jedna otázka. Druhá, či to podľa vás neznižuje šancu, že by sa pán Lajčák stal kandidátom Smeru na prezidenta?
Pán minister to nepoložil ako žiadne ultimátum na vláde, ani to neotvoril oficiálne ako nejaký predmet našej diskusie v bode rôznom. Skôr to bol môj osobný rozhovor s ním. Vnímam to zatiaľ stále ako jeho hypotetické vyjadrenie, čo by robil keby. Skúsme počkať najbližšie dni, ako dopadne rokovanie výboru, aký bude úspešný v presadení nejakého svojho riešenia. Opakujem ešte raz, ale Slovenská republika nesúhlasí s textom Marakešského dohovoru v takom znení, ako je predložený, a má k nemu svoje určité červené línie, cez ktoré nemienime prekročiť a kde si chceme zachovať svoju suverenitu a rozhodovanie iba u nás, nie na základe nejakých medzinárodných dokumentov. Pán minister o týchto líniách sám vie a preto dajme mu čas, aby pokúsil sa vyjednať, akým spôsobom Slovenská republika môže si zachovať svoju tvár na druhej strane, ale jasne odmietnúť niektoré pasáže z tohto dohovoru. A do tej doby čakajme, ako sa to bude vyvíjať. Či to má, alebo nemá šancu na jeho zvolenie, si myslím, že vážim si ľudí, ktorí majú osobnú integritu a ak sú o niečom presvedčení, tak nepodliehajú buď nejaké reklame, náladám spoločnosti, alebo tomu, čo je, alebo nie je populárne, ale svoje názory, za svojimi názormi si stoja a si ich prezentujú. A to je práve, že si myslím naopak, veľmi dobrá vlastnosť, ktorú by mohol mať náš budúci prezident Slovenskej republiky. Čiže z tohto hľadiska ho to ľudský v mojich očiach vôbec nediskvalifikuje, iba dokonca tým, že si vie povedať svoj názor, je mi to ešte dokonca sympatickejšie, že nepodlieha nejakým vlnám. My o tých líniách diskutujeme, to sú samozrejme veci, kde by sme mali pocit, že sa zachádza do suverenity Slovenskej republiky, kde by náhodou chcelo byť zmienené, že o nejakým prijatí alebo neprijatí migrantov by rozhodoval niekto iný ako samotná vláda alebo národný štát na základe svojej legislatívy a svojich rozhodnutí. To sú oblasti, v ktorých sa zhodujeme. Samozrejme, ten dokument obsahuje aj niektoré pasáže, ktoré, dovolím si to povedať, a tiež možno nie každý so mnou bude súhlasiť, keby neboli sme svedkami tejto migračnej krízy, ktorej sme svedkami za posledné 2 roky, a tým vážnym pochybeniam, ktoré sa na tomto poli udiali, tak by si možno mnohí ten Marakešský dohovor ani nevšimli, pretože 10 ročia ľudia migrujú po svete, niektorí kvôli tomu, že nemajú pitnú vodu a hľadajú vodu, niektorí za potravou, niektorí musia ísť kvôli zlým klimatickým podmienkam, čiže celý svet sa hýbe, ale dnes ja rešpektujem, že krajiny, nielen Slovensko, ale aj iné, sú veľmi ostražité k takémuto typu dokumentov, ktoré sa častokrát tvária nezáväzne, ale skrývajú v sebe rôzne formulácie. Ja to môžem potvrdiť a ja osobne ako predseda vlády veľmi citlivo vnímam každé jedno slovíčko v hociakých záveroch rady premiérov, kde len v náznaku sa môže hovoriť, že je niečo nepovinné, ale už kontext tej vety môže byť taký, ktorý by mohol byť niekedy zneužitý voči Slovensku. Čiže áno, my máme výhrady, nesúhlasíme s tým textom tak, ako je. Teraz hľadajme možnosť, ako tieto naše výhrady dať kultivovania diplomaticky najavo všetkým ostatným partnerom. Televízia JOJ, nech sa páči. Dobrý deň, Richard, Televízia JOJ. Tento dokument teda nerozdeľuje vlastne len koalíciu, rozdeľuje aj hlavných ministrov za tú istú stranu. Vy by ste bol ochotný hlasovanie o pakte spojiť s hlasovaním o dôvere vlády? Ja si nemyslím, že budeme to stávať do takéto úlohy ešte raz. Ja viem, čo je pre Slovenskú republiku prioritou a ja nebudem stavať nad priority krajiny, nad ochranu občanov Slovenskej republiky, nad zabezpečením bezpečnosti tejto krajiny, nikdy nepostavím nejaký medzinárodný dokument a nikdy nebudem spájať jeho hlasovanie s dôverou vlády, pretože vláda dokument, ktorý by mohol ohroziť záujmy Slovenskej republiky, bezpečnosť občanov, ktorí tu žijú, nikdy ani nepríjme a preto toto je čisto hypotetická otázka, ktorá nikdy nenastane. Ešte teatri má nejakú otázku? Ešte, ak dovolíte, pán premiér, vy ste spomínali tak odľahčím taký zásah voči farmafirmám v súvislosti s vysokými platbami za lieky. Čo to znamená v praxi, ako si to vieme predstaviť? Plánujete nejaký špeciálny odvod alebo zdanenie? Nie, nechcem predbiehať. A čo môžem povedať, je úplne legitimné a normálne a za to sa nemôže na mňa nikto hnevať a neprekračuje svoje pôsobnosti. Požiadal som Ministerstvo financií a Inštitút finančnej politiky, aby vypracovalo veľmi komplexnú analýzu celého tohto sektora. Pretože často sa venujeme rôznym sektorom priemyslu, obchodu a hospodárstva, ale ako by sme opomenuli aj tento sektor, a ja budem veľmi rád vedieť, čo sa nám v tomto sektore deje. Koľko peňazí sa nám tam točí, aké sú marže,
či nedochádza k transferovému oceňovaniu. To znamená, že sa na schvál na Slovensko dovážajú lieky drahšie a zisk sa generuje v matkách. To znamená, že 1,3 miliardy eur a zisky primerané z tejto sumy sa vracajú do materských spoločností a neplynú do daňových príjmov Slovenskej republiky, čo by bolo fér. Ak už ich tu zarobia, tak nech si tu ich aj zdania. Nechcem predbiehať. Chcem vidieť najprv hĺbkovú finančnú analýzu sektora farmaceutického priemyslu. Ja rozumiem, je to veľmi silný hráč, pretože ak disponujete takýmto silným obratom, tak samozrejme máte aj iné páky, aby ste nejakým spôsobom ovplyvňovali verejnú mienku, ale platí ešte jedna vec. Ja budem vždy ochraňovať pacienta a občana Slovenskej republiky a nikdy sa neprikloním na stranu farmaceutickej firmy. Ale sa skôr hĺbkovo pozriem na to, akým spôsobom tu bačujú, ako tu obchodujú a či náhodou aj neporušujú nejaké pravidlá. Na to má štát právo. Ako náhle tú analýzu bude mať, budem vás informovať o tom, či štát podnikne voči ním aj nejaké ďalšie kroky. Ale naozaj ich chcem požiadať, ak chcú byť seriózni z tých obrovských ziskov, ktoré v niektorých prípadoch dosahujú až 90% z ceny, majú priestor, aby urobili zľavu a aby nežiadali od ľudí doplatky vo výške 60 až 70 miliónov korún eur v prípade, že by sme platili len najlacnejší liek, ktorý je na trhu. Sú pacienti, ktorým jednoducho takýto liek nezaberá a potrebujú mať iný. A preto ešte raz odmietam vyjadrenia strany SAS, ktorá sa včera zachovala, ale absolútne antisociálne a neviem pochopiť, ako vôbec niekto takú tlačovú konferenciu na ministerku, ktorá primárne bráni pacienta, môže zvolať. Ďakujem pekne. Ďakujeme vám veľmi pekne a prajem ešte príjemný deň. Pekný deň vám prajem, všetko dobré.